Takže ľudia, čaute. Ja vás vítam pri mojom novom videu a áno, v tomto videu si zahráme Fortnite. Ako vidíte, zmenil som si skin na túto Mechagodzillu a včera som si kúpil tento emote. Je to také, ale proste stál 200 V-bucksov. Tak len tak zo srandy som si ho proste kúpil, že mal som chuť si niečo kúpiť, tak som si ho kúpil. A dúfam, že v tomto videu to dopadne lepšie ako v prvé video a minulé. Ale no. Dúfam, že sa nám tiež pošťastí a nájdeme teda katanu, pretože to by bolo dobré. Pretože potom by sme boli dosť silní. A keď tak, by som si aj zahral popravde za Godzillu. Chcem počkať, kým sa nám načíta ten skin. Ok, nice. Počkaj. Poďme skúsiť Messiho, počkaj. Že čo urobí, poď. Ukáž. Messi, aký si? Jaké máš ego, Messi? Messi, aké máš ego? OK. Ja tam to mám. Ja neviem. To je proste taký amot, že až teda. A na Kongovi to vyzerá teda extrémne. OK, ideme do Lazlik skúsiť. Má byť zaujímavé. Ideme tam, no. A aj by som si popravde zahral za Godzillu, pretože som za ňu hral iba raz a bolo by to fajn, teda. No. Skúsime tam doplachtiť teda a potom sa nad tým spustíme, no. Tak by som to videl, to je môj plán. Už sme skoro nad tým, ešte by som našiel taký kúsoček na to. OK, tu by som už možno šiel skákať pomaly. Ideme. Dúfam, že tam tá katana bude. Dúfam, že sa nám opäť pošťastí. No. Do prčíc. To čo bolo? Je tam. Či? Yes. Máme typom blade. Nice, bro. A ideme preč. Som to tak videl. Ideme tam, kde v minulom videu. Zobereme. Neviem na čo, ale potom to aj tak dám preč. OK, máme zbraň. To je lepšie ako v tom minulom videu. Tam je hráč. Nie, čo to je? Nie je to náhodou hovno tu? Idem sa tu pozrieť, lebo som čosi videl, že sa hýbe. Kam ukáž to takto? Plus. Mám chuť už niekoho konečne vypnúť. Že ty budeš sekať, hej? No to teda nie. OK. Nice, máme tu tohto krpca. Ten sa nám zíde. Poď po mňa. Čau. A ideme asi na miesto, no. Aspoň jedno kill, čo... Počkaj, zdá sa mi to. Tam je auto, ne? Tu máme účestku. Takže to si môžeme otvoriť. OK. Tak, dobré. Karta. Neviem na čom. A miničko dám si a to. Jedno. Druhé. A ideme. Zdá sa mi, že tam bol auto. Jo. Je tam auto, nice. Tak ideme k tomu autu. Ideme. Tak.
Prasa. Godzilla! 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 Godzilla sa spavla. Nespavla, ale Godzilla, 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 rýchlo tam ideme. Ideme. Ty vole, prosím, v tomto videu, kamo, by som si rád zahral za Godzillu. Kamo, není ďaleko. Please, poď. Prosím, poď. Prosím. Poď. Prosím, poď. Zaber, makaj, poď. Si robíš prdel! Ne, ty vole, tak toto není dobré. OK, dovidenia. To mi stačilo, OK, čau. Do prdele! Ne, pozor, do prčíc. Do neužije 1000 hráčov, ty vole. Ty kokso. Kde je, tam. Skúsime do nej streliť? Môžeme skúsiť zo srandy. Streliť trošku. Prebíjame. Poď. Neviem, ty kokos. To nie je dobré. Úplne zmyslná animácia neviditeľa. OK. Tuto zbraň kľudne na ňu vystrieľame. Do prdele. Čo sa to deje? Ty vole. Mám 4 HP, bro. 4 HPčka. Do prčíc. To nemyslíš vážne. Ide za mnou, borec, nejaký. Mám tie obvezy, či nemám? Neviem, ale mám to teď. To tu mám. Jest, heal. Rob niečo. Ne! Ty dement! Ne, nie ďakujem. Mám 4 HPčka. Ty vole, to je dráma, ty kokos. To je dráma. Tomuto sa vraví dráma. Yes! Som zachránený. Je to lekárnička? Yeah! Nice. Rýchlo, healuj. Nice, sme zachránení. Snáď. Poď, healuj. OK, nejaká karta. A zbraň. Dobre. Ideme, máme full HPčka. A môžeme ísť. Ja si to s tým typkom vybavím, ty kokos. Nech je kde len chce, ty vole. Ja si to s ním vybavím, mám katanu. Takže môže sa ma kľudne bať. Godzilla. Ty kokos, ona je taká veľká, ale... Ideme, poď. Je sranda, ty kokos. Poď, kde si? Tam je. Dostrelí to? Teraz som jej teda dosť vybral. Poď. OK. Už nemá veľa. Posledných pár HP. To ju zabijeme, poď. Zabijeme ju. Ešte nie! Kamo, skabuš! Kokos do prčíc! Že by? Ty kokos! To nemyslíš vážne? Jasne, po nej. Neviem ani kto ju zabil, ja som ju teda asi nezabil po nej. Ale nice. Kamo, tu bolo tu musí byť tých týpkov, ty vole, tu ich musí byť. Jak nakakaných. OK. Ne, to nemyslíš vážne. Čo teraz? Mám ísť fajtiť, alebo čo mám ísť?
Ty kokos, dochádza nám palivo. Zóna? Čo? Do prčíc! Som úplne zabudol na nejakú zónu. To je Godzilla, ty kokos. Iba skin Godzilla. Čapneme, kde je? Tu je. Čo to tam má, ty kokos? OK, ja radšej idem utekať pred zónou. Čapol by som ju, ale ide zóna, takže musíme ísť niekam ďalej. A bojím sa, že mi za chvíľu dojde auto. To bola úplne tá najlepšia vec na svete, ty kokos. Yes! Sme zachránení. Druhé auto to tak vyzerá. Ty kokos, to je mašina. To je mašina. To je mašina toto, ty kokos. Kde je? Kamo, no tak poď, no poď. Ja si s tebou rozdám. Ty mi tu budeš strieľať po aute, hej? Neviem, kde si. Ani neviem, kto si. Ani ťa nevidím, ani nič, ale idem na teba. Ukáž sa mi. No strel, vystrel. Tam si, ty potvora. Ty potvora. Tam. Kde? Tam je, nie si. Tam je, dole. Tak poď. Ťa dám aj takto. Poď. No, čo robíš? Čo robíš? Čo robíš? Čo robí? OK, je auto. Radšej sa dám do toho svojho a idem niekam. Radšej. To auto sa mi páči celkom vzhľadovo. To nie je nejaké mega rýchlo. Máme tu niekde... Tu je hráčik. To, čo bolo. No. Neviem teda, že čo to úplne bolo. Ale skončili sme teda ešte horšie ako v minulom videu. No nie, 22. sme skončili. To je ako fajn. Mali sme síce iba jeden kill, ale to nevadí. Ja si myslím, že to by z tohto videa bolo všetko. A ja sa s vami lúčim. A ahoj.